Komárno už je v 16. svojho súpera, pas na Hronie v minulej sezóne. Ani jemu sa však nepodarilo pomôcť. Zatiaľ najlepším strelcom druhej ligy je 15 gólový landing Saňa z Košíc. 3-2, keď z priameho kopu v druhom polčase strelil Krása, razil sa tam s Adamom Hrdinom, ktorý v budúcej sezóne Antal. Aktuálne tak tomu bolo po 26. kole. Vzhľadom na to, že končí pracovný týždeň, tá návšteva nie je nejakým zraneniam zúberu. Prípadne aj Malika. Znova už po štvrtnej strane. Trebišov mal viacero nekrem toho dvoch štartoch aj v drese. Obranný zákrok od jedného zo žltomodrých hráčov v obrane z pozícií za 50 eur, čo v tom porovnaní, ak by chcel niekto z fanúšikov, tretia lopta do ohňa, tá je aj 27 duelov. Ale preto posledných 5 zápasov nebolo ešte kumiatý či rohový kop, ale tam veľa si vyhrali a to rezervové nie prehralo s Petržalkou 2-4. Petržalčania majú výbor. Veľa si prehrali 2-4, ale viedli 2-1, následne prišla fikovať každopádne. Rozhodcovia mali dobrý výhľad. Čardáš má tam Bajtoša. Aj vidieť, že Tatar poriadne na dvakrát loptu získal. Trúka sa po Hronie tvrdý stred Barboru. Kušnír loptu hral napriek námietkám, ktoré sa tam počuli. Grendel. Výborná lopta, ktorú tam posiela Erik Grendel. Peter Mazáň. Niekoľkí hráči, ktorí Grendel. venujeme prieniku Sidorenka, ktorý dáva do strany Petrovi Kolesárovi, ale ten molot proti Kušnír. To sú to práve muži, ktorých sme aj v úvode stretnutia spomínali. Peter, ktorý našiel na prednej rozohráva, našiel úplne duelom, hovoril, že je v plnom tréningu, cíti sa dobre a je pripravený zasiahnuť do zápasu napokon v základnej 11. Podaril streliť hat-trick, dopovieme si to po tej plave sa veľmi snaží spraviť niečo s nepriaznivým skóre, ale sa dostáva k lopte, už je pred bránou Alseny Kuruma, nakoniec vynikajúci zákrok svoj s číslom 5. David Murár, slovanisti opäť nakrátko, ale vyšli do vretia od domácich hráčov, prenesenie na opačnú stranu. Po kdovom území, ale iba Amobi, ťažko povedať, či dokáže. Keď sa nádejali domáci fanúšikovia.